1. decembra sa mestské zastupiteľstvo v Holíči zišlo na svojom poslednom tohtoročnom rokovaní. Po úvodnom schválení 6. zmeny rozpočtu všetkých 14 prítomných poslancov schválilo aj návrh 7. zmeny rozpočtu mesta roku 2016. Predmetom je zvýšenie príjmovej aj výdavkovej časti o sumu 31 208 eur. Bežné príjmy sa zvyšujú najmä z dôvodu úpravy transferov na základné školstvo, z dôvodu valorizácie mzdových prostriedkov, ďalej na podporu zamestnanosti z Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, dotácie pre predškolákov materskej školy, ako aj zvýšenia príjmu z recyklačného fondu. V ďalšom bode poslanci zobrali na vedomie zostavenie viacročného programového rozpočtu mesta Holíč na roky 2017 až 2019. Jednomyselne schválili aj programový rozpočet mesta Holíč, vrátane programov a podprogramov na rok 2017. Budúcoročný rozpočet je zostavený ako vyrovnaný, pričom príjmová aj výdavková časť je vo výške 9 786 081 eur. Vnímam ho maximálne pozitívne. Konečne po 4 rokoch nie je taký konzervatívny, ako býval v minulosti. Pamätáme si kríza, memorandum o znížení výdavkov miest a obcí, ktoré sme prijali spolu s vládou Slovenskej republiky, a zmrazovanie platov a tak ďalej a tak ďalej. V minulosti bolo 4 až 5 verzií, dnes sme ho nakonfigurovali spolu s pracovníkmi nášho finančného oddelenia. Tento rok nám stačili 2 verzie a čosi. Ten vývoj príjmu fyzických osôb, príjmu daní fyzických osôb, z ktorých samospráva, komunálna samospráva na Slovensku žije, je za ostatné 2 roky maximálne progresívny. Som presvedčený, že minimálne ešte 2-3 roky to bude trvať. Vďaka tejto situácii, samozrejme aj platobnej disciplíne občanov, ktorí si platia svoje poplatky, dane a povinnosti, sme nemuseli v tomto roku pristúpiť k žiadnemu zvyšovaniu miestnych daní a poplatkov, čo je potešujúca správa. Čo sa týka samotného rozpočtu, je síce v úspornom režime, ale je progresívny, nie je konzervatívny. Už tradične sme prijali aj register investícií. Až po ročnej závierke za rok 2016, ktorá vygeneruje a vykvantifikuje prostriedky, finančné prostriedky, ktoré pôjdu do na rezervný účet, tak zase si sadneme s poslancami a vykomunikujeme si priority, ktoré by sa mali v budúcom roku v meste riešiť. Ako vo svojom stanovisku uviedla hlavná kontrolórka, návrhy rozpočtov spĺňajú všetky zákonné normy, vychádzajú zo zákona o rozpočtových pravidlách a sú v súlade s príslušnými všeobecne záväznými nariadeniami mesta. Poslanci jednomyselne schválili aj prijatie kontokorentného úveru vo výške 600 000 eur so splatnosťou 12 mesiacov. Takto získané finančné prostriedky od bankovej inštitúcie budú použité na dočasné prefinancovanie výdavkov mesta Holíč, najmä z dôvodu plánovaného budovania prepoja cesty na ulici Márie Terézie. Zastupiteľstvo tiež prerokovalo návrh všeobecne záväzného nariadenia o miestnom poplatku za rozvoj na území mesta Holíč. Príslušný zákon umožňuje obciam a mestám všeobecne záväzným nariadením schváliť výšku miestneho poplatku. Vzhľadom na to, že v hlasovaní väčšina poslancov neprijala súvisiace uznesenie, ktorým by schválila dotyčné VZN, poplatok za rozvoj holícka samospráva v budúcom roku nezavedie. Som presvedčený, že tento zákon treba utriasť a uvidíme, čo v tých veľkých krajských či okresných mestách, kde tento poplatok za miestny rozvoj prijali, je v rozmezí od 10 do tých 35 eur, čo to urobí. A potom vyhodnotíme opäť najprv na pracovnom stretnutí a potom na riadnom zastupiteľstve s poslancami v Holíči, či ho prijmeme alebo nie. Musíme zvážiť všetky pre a všetky proti. Ďalšou pozitívnou správou pre Holíčanov je aj skutočnosť, že v prípade daní a miestnych poplatkov sa v budúcom roku doterajšie sadzby nemenia.
zostávajú na úrovni roku 2016. V závere zasadania primátor poďakoval poslancom za celoročnú prácu v prospech občanov, za konštruktívny a zodpovedný prístup pri schvaľovaní dôležitých rozhodnutí a pozval na podujatia, ktoré mesto pripravilo v rámci holíckych vianočných dní.